Detox na Európe 2. Hlava smutku. Piatok, mali by sme vítať nového hostia, ale ja sa vôbec neteším. Prišiel šéfko, povedal, že nestačia, neplatia vyhrášky, neplatí a nestačí násilie fyzické, žiadne. Tak povedal, že buď alebo, buď sa tá brzda prestane smiať, alebo končí. Končíš, chápeš? Čo by som končila, kde iný končí a ja začínam? Mešuge, totálne mešuge, ona sa v kuse musí rehodať. A tak sme si povedali, že možno nám pomôže iná sila, iná energia. Ja, a o to by sa mohol postarať napríklad náš dnešný host, Roman Luknár. Ja. Luka. Yes. Sprecia, jasné, som nebojí to bolieť. Jasné, ja sa nebojím. Jaj. Ako? Dobre, v pohode, všetko. Fakt, ono to zabera. Ja som tú pravú stranu trošku prehrial, to som nechcel. Ty čo robíš? Dneska som... Čak robím? Pravá skústrosť si veľakrát používal, tak je trošku prehriatá. Robím rádiu, to neviem. Pravačka prehriatá, ona prihriatá. A inak sme všetci v pohode a zdraví.